so svojím vojskom do Uhorska a tak si vnútil z nás osoba. Ich manželstvo však neprinieslo žiadneho potomka. Mária zomrela spolu so svojím nenarodeným dieťaťom potom, čo nešťastne spadlo s ním. Žigmund si po smrti Márie zobral za manželku Barboru Zorku, dceru Grota z Celie a Bána Chorvátska, Slovania a Bohu. Tu máme takú zaujímavosť, moment. Ja vám to takto ukážem. Máme tu možnosť kostýmy, výstenských kostýmy.